It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E. Da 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 da. It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E. Servus, zdravím vás do ďalšieho druhého dielu z hry Minecraft a ideme na to. Videl som, že sa minulý part veľmi páčil. Sice mne tam niečo, najprv mi tam písalo 30 pozretí a potom mi tam písalo 0 pozretí a 0 lajkov. Teraz je tam asi 1. Ale zrejme sa nám to páčilo, takže hrajeme druhý part z tejto hry. Ešte sa nám stále vypeká, lebo ja som to hneď zrušil po natáčaní. Nehral som nič vo skríne, takže nič mi nemáte čo povedať. Naposledy pred koncom sme si urobili leather tunic alebo chestplate, to je na vás, ako sa to volá, a to proste jedno. Sme si ho zafarbili na žlto, aby to vyzeralo cool. Takže tuto sa nám pečie jedlo, ja som si už tu predtým ešte nejaké vypiekol, takže tu si ho môžeme dať. Máme strašne veľa toho. Tak. Jeden steak, ten si pri sebe necháme a tento pork chop si sem odložíme. Dúfam, že sa to neseká, lebo mne sa to neseká. A kde sú? Aha, ja som hovoril, že si stiahnem trikapitátor, ale jak by som vám to povedal, nestiahol som si ho, lebo som na to zabudol. Dneska aj tak ideme do Košíc, takže som zabudol som sa sústredil hlavne na Košice a nesústredil som sa na to, čo som slúbil, takže dobre, teraz musím zistiť, kde som dal svoj krompač a svoje veci, lebo ja som ich u seba mal. Že som tu u seba mal nejaké veci. A ja vlastne mne včera, mne v minulým parte vlastne pukol krompač, takže si urobíme nové dve. A z toho uhlia, čo nám zostane, ktorý vlastne necháme, dúfam, že nemám písvu, dobre. A radšej toto stejky budem šetriť a budem jesť pork chop. Urobíme si z tohto uhlia viac torčiek a ideme ťažiť. Trošku iba, nemusíte nič už preskakovať. Takže tu bude iba chvíľka ťaženia. Už sme skončili pri tým kameni dokončenom. Takže kopeme ďalej, snažíme sa dneska získať železo a uhlie. To je pre nás to je naša dnešná úloha, ale prečo som to tuto až takto vykopal? To mi nedoplo. A asi nekychnem. Tak, yes, uhlie sme našli. Vyťažíme si tu všetko. No najprv si tu takto urobíme priechod a vyťažíme si všetko. My teraz uhlie veľmi potrebujeme, lebo sme neťažili na začiatku a nemali sme uhlie, takže... A dneska aj chcem ísť na low diamantu, debilný gravel. Neznášam gravel, to je najhoršia vec, ktorú môžu pridať do Minecraftu. Fail. Na nami jaskyňa sa vykopala. Teraz nemám chuť ísť naozaj do tej jaskyni, lebo ja nemám prejsť na začiatku rad jaskyňa, až nejakým tým 5. alebo 4. partu, možno, že ho natočím. A v tým parte sa to môžeme pozrieť, lebo ja neznášam jaskyne na začiatku, ja sa strašne bojím tých monstier, nemám meč. No, keď nemám meč, lebo teraz meč mám, ale viete, ako to myslím, že nechce sa mi tam teraz ísť, aj tak teraz si tu robím doly, takže nepotrebujem tam ísť. Tak, niečo vykopeme. Ďalšia torčka mám nastavené na brightness. Mám. Bo tak stále vkladám torčku.
Mi zdało, že sa ten kameň rozsypal. Eva nosí puma. To je jedno. Oh, Gravel. Zase Gravel. Nechcem, aby na nás spadol, tak preto som si ho takto vykopal, tak. Eva nosí puma. Tak on nám pukne krambač. Ďalšie uhlie, super. Si ho tu rovno vykopneme. Teraz vlastne strašne veľa uhlia máme už. Takže je to super. A ešte raz hovorím, keď sa vám páči táto hra a Let's Play ako natáčam, tak nezabudnite zanechať like. Ja si dám ku sebe vyššie mikrofón, aby ste ma lepšie počuli. A nie, vlastne, ja som včera nezabudol dať preč šum. Dobre. Tak. Toto celé sme vyťažili. Tu už je vonku tma. A nie je to tak, že blbo vidno. Bum. Tak. Teraz sme to vlastne všetko už doťažili, môžeme ísť von. Spravíme si meč, keby... je deň našťastie. Ten skin sa mi páči, iba to vzadu čierne sa mi nepáči, to je chvost. Nie, to je asi... ako vám to bujka pri oču. Tak. No vonku, ako som hovoril, kurčatá jesť nebudem, takže... Nemusíte mi to hovoriť, jesť ich nebudem, fakt. Robíme si dvojitú posteľ, čo vy na to? Robíme si dvojitú posteľ. Aby som nebol rasista, tak si dám ešte jednu čiernu. Bo ja nie som rasista. Ešte jednu čiernu. No, ešte jednu čiernu. Tak máme bielu, tak. Keď sa... tam vlastne je ešte jedna čierna. Si zoberieme. A tam sú kone. Hladní, tak sa napapáme. Tak, túto bielu vyhodíme, nepotrebujeme ju my. Potrebujeme hlavne čierne, aby sme ukázali ľuďom s čiernou pokožkou, že nie sme rasisti. Tak máme trošku. Veň maximálne znaje. Ok, neviem spievať. Tak, toto si vyberieme. Sa nám upieklo. 21 stejkov. A čo sme to? Áno, chceli sme si urobiť posteľ. Škoda, že nerobí nám čiernu posteľ, ale urobiť červenú. Veď maximálne znaje. Takže už máme dve postele a sorry, keď teraz počujete niečo tak ako... Späť urobil som si tu aj nejaké pece, čo som musel zariadiť, takže sme späť, urobili sme si tu pece, bo dneska budeme vypekať strašne veľa, toho chcem urobiť nejakú stavbu, ale neviem, či to bude na dneska. Tu si ešte môžeme vypiecť. A ideme trošku von na prieskum, ale nočný prieskum Lomončier? Prečo nie? Takže dneska si zalovíme trošku. To je nejaká prehlbina. Takže najprv musíme nájsť kravy, potrebujeme oblečenie si urobiť. Aby nám to všetko klapalo. Viem teba, lebo z teba aj niekedy padá koža. Áno, aj z koňa padá koža, super. A to je ešte jedna kráva, squid. To som ty kráva. Máme iba 4, takže máme iba na tie veci, ktoré poznáme. Ajda. Vlastne robíme si iba tak. Nie, my sme si to tak to je jedno, budeme mať také topánky nezafarbené.
že tu budeme takto chodiť, budeme zabíjať monštra blízko nášho domu, takže crafting si môžeme zobrať. Sorry, že to kúpim krompáčom, ale nikdy nemám, sekeru už nemáme, nám praskla. Tiež nám praskla, vlastne nepopraskalo všetko, takže takýto pohľad mám rád na zabíjanie a na ťaženie, ale nepoužívam ho až tak často. Ideme ku našemu domu. Tak. Vyspíme sa. Benchmarking iba teraz. Takže môžeme si tu takto dať ešte crafting. To je na to. Dali by sme si tu PC už nie, lebo PC potrebujeme, takže máme takto dve craftingy. Takto keby som sa trafil do medzery, to bol taký bug, že takto keď sa do medzery trafíte, tak otvoríte to, čo je vzadu. Keby som tam mal truhlu, tak takto ju môžem otvoriť a mal by som truhlu. A ideme vonku. A vlastne v čím spočíva tá veľká stavba, ktorú chcem robiť, bude to miesto pre chovanie zvierat. Chcel by som ho robiť niekde tu. Si tu už trošku iba vo skrine pozeral. Nič som nestále, iba som si pozeral, že kde by to mohlo byť, lebo ako by som vám to povedal, nechcete určite pozerať, ako niekto hľadá si miesto pol dňa a potom vlastne zistiť, že sa stratil a koniec let's playa. No a zapne si cheaty a dojde domov. Toto nechcem robiť, takže neznášam takto ničenie. Že takto by sme vošli a vlastne tu by mali tie krávy a ovce pastvinu. Super. Si to musíme tu trošku vyrovnať, lebo tu je to strašne také do kruhu a v Minecrafte, jak vieme, kruhy nie sú. Sú ale také tie postihnuté kruhy, takže kruhy to byť nemôžu. A stade vidím džungľu. Áno, je to džungľa. Dobre, takže ja si idem po drevo. Musíme poťažiť tie malé stromčeky. Tento a no tieto dve si necháme na trikapitátor. Čiže ideme si urobiť sekeru. Tak. Teraz sa mi to trošku sekalo, takže vyťažíme si tieto maličké stromy. Tieto malé nepotrebujeme, tieto... vyrastol hneď pri nás ďalší strom. Takže tam sa vlastne uväznilo drevo. A neuväznilo, takže máme sapling a tu odletelo až. Počkaj, tak najprv takto si poničíme tie stromy. Nejaké saplingy nám spadnú. Počkaj, to nie je veľký strom. Nie. Je super. Ešte nejaké saplingy? Nič. Si poničíme takto. Aj, dve saplingy. Si ich dáme na miesto. Takže ako to máme? My to máme takto urobené. Ešte tu nám chýba ešte. Tak. Takto si to tu necháme. Toľko dreva nám určite bude stačiť. A tu ešte máme jablko. Poď sem ty, dementné jablko. Tak. Aha, nehľadný. Dobre, urobíme si styky. Päťkrát 2 je 10, iba že z tohto 16 krát 4, takže 30
A takto ešte 32. Pol staku nám bude určite stačiť. A ja to idem teraz nejako urobiť, takže šup. Veľa toho nemáme, takže budeme šetriť. Takýto veľký výbeh robiť až nemusíme, ale ja tie krávy budem takto chovať. Ďalšie. Tak, ešte takto uvidíme to. Ďalšie drevo máme, urobíme si ďalšie styky. Takto to budeme robiť vlastne dookola. Takže ja to strihnem a uvidíme sa, ak budeme mať všetko vyrobené a všetko postavené. Som späť, teraz toto nám určite bude stačiť, lebo už toho mám 46. A urobil som si aj dve fence gatey, aby sme tu mohli vchádzať. A teraz si to ideme rozdeliť vlastne. Teraz si popočítame, koľko tu toho máme, takže je to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Sa dá rozdeliť na 6 a 6, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, takže toto by bolo pre jedno, takže bum. Tak, tu budú kravy, dajme tomu, tu budú ovce. Tak, nádherný výbeh. A tuto môžu byť, dajme tomu, sliepky. Kde by? Nebo to sa bude lagovať, to zo sliepok sa laguje, tak čo tam? Prasata. Tak prasata dúfam, že im nebude vadiť, keď budú mať taký malý výbeh, ale ja im ho trošku zväčším. Ach, prečo nevyužívam sekeru? Že dajme potáde, tak bude stačiť. Ideme si urobiť ďalšie fence gatey, toto si môžeme odložiť. Šup. Ja vlastne nemám drevo, takže idem si naťažiť drevo a uvidíme sa za chvíľku. Som späť, práve som šupol do toho najväčšieho stromu, ale to nevadí, takže tieto tu nám zostanú, kašlem na saplingy. Urobím si ďalšie styky, šup. Vlastne až 3 fence gatey ja potrebujem. Teraz si ukážeme prečo. Takže, lebo prvá fence gate, toto sú tie, tu bude jedna fence gate. Tu bude druhá fence gate. A tu bude ďalšia fence gate. Tu ešte potrebujem dve, takže asi idem ešte jednu urobiť. Tak veľa dreva my tu spotrebujeme, až to je nepekné. Ale projekt, to je dobrý, si myslím. Tak. Tak. Tak, nádhera. Takto tu máme bráničky, si ich takto môžeme rovno otvoriť. A niekedy si ich tu môžeme naviesť. Takže takýto projekt. Ešte si idem urobiť tieto, ako sa to volá, torčky. 8. Raz. 2. 3. 4, tu pôjde, nie, tu sa tu pôjde tak, a ešte tam 2. Budeme sa vyspať a tuto aj ukončím tento part. Takže dneska sme vlastne urobili to, že sme si postavili farmu, no vlastne ako keby dobytok tam budeme chovať. Urobili sme si, proste boli sme ťažiť, naťažili sme si uhlie a zväčšili priestor. Takže ja sa s vami rozlúčim a majte sa. Čau.